Rok 2012 je a navždy bude pre mesto Lipany dôležitým a významným rokom. V tomto roku uplynulo presne 700 rokov, odkedy bola zaznamenaná prvá písomná zmienka o meste 7 líp. Metropola Horného Šariša prežila za 700 rokov veľa udalostí. Menila svoju tvár, svoj vzhľad, mesto a ľudia v ňom prežili časy, ktoré priniesla daná doba. Pre Lipany bol jubilejný rok 2012 rokom osláv, stretnutí, spomienok, modernizácie. Mesto žilo 365 dní aj oslavami prvej písomnej zmienky o meste. Tie vyvrcholili trojdňovými oslavami od 7. do 9. septembra. Ale vráťme čas a posuňme sa o 365 dní späť. Aký to bol rok pre mesto 7 líp? Poďme sa pozrieť, čo priniesol. September roku 2011 položil základ novej tradície s medzinárodným charakterom. Hornotoriské dožinky priniesli pohľad do histórie regiónu, oživili folklór a ľudové remeslá. Bohatý kultúrny program, gurmánske špeciality, zruční remeselníci a atrakcie pre deti. Mesto začalo nasávať atmosféru osláv 700 ročnice. Lipany žili i svoj bežný život. September je mesiac, kedy školáci zasadnú do lavíc a postupne absolvujú 10 mesiacov vzdelávania. Mesto má vo svojej zriaďovateľskej pôsobnosti 2 materské školy a rovnaký počet základných škôl. V Lipanoch sú dnes i 2 stredné školy, gymnázium a stredná odborná škola. Ako to však bolo napríklad v polovici 20. storočia? Vtedy boli v Lipanoch jedna materská škola a jedna základná. V priebehu vyše polstoročia sa tieto školy vzmáhali a dnes mesto, ktoré malo vtedy okolo 2,5 tisíc, je to trojnásobok obyvateľov. Samozrejme, že z toho titulu sa aj školstvo posunulo vpred. V školských laviciach dnes vedomosti nasáva približne 2000 žiakov a študentov, ktorým sa venuje 160 pedagógov. Po škole treba vyvetrať hlavu, čo tak stretnúť sa v prírode. Stretnutie turistov na Minčole, to je tradičné jesenné podujatie. V septembri 2011 sa konal už jeho 22. ročník. Cirkevný aj štátny sviatok 7 bolestnej Panny Márie strávili priaznivci turistiky a pohybu v prírode. Účastníci pomohli prírode ľahšie dýchať. V rámci akcie Čisté hory zbierali odpadky po tiež turistoch. Minčol je miesto, ktoré neodmysliteľne patrí k Lipanom. Minčol je náš milovaný kopec. Je to kopec s najvyššou nadmorskou výškou na Čergovskom pohorí, 1157 metrov nad morom. Je to vrchol 3 okresov, Starej Ľubovne, Bardejova a Sabinova. Z vrchola je nádherný výhľad na okolitú prírodu. Za dobrého počasia je vidieť pekne hrebeň vysokých Tatier. Netreba váhať, príďte sami spoznať krásy okolia Lipian. Vrch Minčol je jednou z prírodných dominant. Pokochajte sa krásou prírody. Cesta 1/68, dopravná tepna Lipian, je dnes nová, moderná. Jej dominantou je kruhová križovatka v centre mesta. V októbri 2011 bola po mnohých rokoch spustená do prevádzky. Presne o mesiac, v magický dátum 11.11.2011, bola komunikácia slávnostne odovzdaná do užívania. Preložka cesty 1/68 zrýchlila dynamiku dopravy a priniesla viac bezpečnosti v cestnej premávke. Dĺžka úseku je 1,7 kilometra, v podstate prechádza intravilánom mesta a rieši vlastne nevhodnú situáciu, ktorá bola v prieťahu obcov Lipany, pretože mesto Lipany a
hlavne nevhodné smerové a šírkové usporiadanie pôvodnej komunikácie. Je to završenie procesu, ktorý začal v 70. rokoch, keď bolo potrebné vlastne doriešiť dopravu v meste Lipany. Myslím si, že mesto od dnes by malo byť bezpečnejšie, pretože vlastne tie najkritickejšie miesta, ktoré v meste v doprave boli, tak touto preložkou sú vlastne vyriešené. Investícia do preložky cesty dosiahla objem 6,5 milióna eur. Je to časť riešenia dopravnej situácie v tejto lokalite. V pláne je severný obchvat mesta, ktorý má spojiť modernizovanú cestu 1/68 s komunikáciou pred obcov Kamenica. Možno aj na cesty, ktoré viedli mestom a križovatky i cesty svojho života si zaspomínali lipianski seniori 17. októbra na podujatí Jeseň života. Aj tu sa ukázalo, ako sú seniori spätí s mestom. Napriek veku majú záujem, chuť žiť, vedia sa stretnúť, porozprávať a byť aktívni. Spomienky do histórie ožili opäť 27. novembra. Nespomínalo sa na životné príbehy, ale na príbeh mesta 7 líp. Pohľad do jeho histórie poodhalili aktéri výnimočného podujatia, duchovný otec Peter Sedlák, historici Daniel Boleš a Ján Turlík i kronikár mesta Rudolf Bucko. Zaplnená mestská galéria si vypočula viacero zaujímavých príbehov i to, ako čas a ľudia menili Lipany. Poodhaľme aj my niečo z histórie. Prvá písomná zmienka je zaznamenaná v spiskom rotuluse. Je to 14 metrov dlhý pergamenový zvitok, poskladaný z 25 kúskov. A práve je to dokument súdneho charakteru, je to vlastne súdny spis, ktorý obsahuje výpovede svedkov, predvolania, samotné súdne jednanie, ktoré sa odohralo v Novom Sonči v rokoch 1331 až 1332. No a medzi tým sa spomína tam svedectvo spiskej kapituly z roku 1332, výpovede svedkov je tam zaznamenané v tomto svedectve spiskej kapituly a tí svedkovia dvaja spomínajú Lipany v súvislosti s vyberaním desiatkov 20 až 30 rokov pred. Keď si prejdeme do ďalších storočí, tak 15. storočie je ten vplyv poľských vpádov, potom v 18. storočí, ale už v 16. ešte teda tie povstania, ktoré mali dopad na život obyvateľstva v tomto regióne. 19. storočie, tak v prvom rade to sú živelné pohromy, no a potom uvedenie mňa osobne, to trošku tak nadchlo, železnice, postavenie železničnej stanice, pretože myslím si, že toto bol v 19. storočí pre hospodársky rozvoj mesta najdôležitejší krok. Ja si spomínam napríklad na taký moment, že ako súčasný kronikár som až dodatočne zaznamenával udalosti spojené s obnovou sakrálnych objektov, konkrétne farského kostola a kostolíka na Petrovenci, ktoré prebiehali v 80. rokoch, ale vtedy nemohli byť zapísané v mestskej kronike. Toľko krátky exkurs do histórie Lipian. Vráťme sa naspäť do rokov 2011 a 2012. Krepľa Bály je tradičné podujatie, ktoré sa teší veľkému záujmu obyvateľov. Pripomína veselé časy fašiangových zábav. Na stoloch nikdy nechýbajú tradičné šišky a samozrejme dobrá nálada, ľudová a tanečná hudba, ktorá vyzýva účastníkov do tanca. Keď pre žiad iných do knižky sprchla slza veľká, za všetko vďaka, Pane učiteľka. Za prvý výlet do nepoznaných zemí, za prvý údiv nad krásou rodnej reči. Na jar je školský rok už v plnom prúde. 28. marec je deň, kedy učitelia oslavujú svoj sviatok. Mestská samospráva pri tejto príležitosti a pri príležitosti prvej písomnej zmienky o meste ocenila bývalých pedagógov, učiteľov z regiónu Horného Šariša a jubilantov. Ako vnímajú dnešní pedagógovia úroveň školstva v Lipanoch? Vnímam to, že sa to zlepšuje, v podstate tie školy sú opravené, či už vďaka európskym fondom, alebo vďaka podpore mesta.
sú veľmi dobre materiálne zabezpečené, čo pred niekoľkými rokmi určite ešte štandard nebol. Keď porovnám pred 35 rokmi a teraz, tak by som povedala, že žiaci boli disciplinovaní lepší, správanie mali lepšie, ale teraz sú žiaci, ktorí sú na vysokej vedomostnej úrovni, dokážu ovládať technológie, vedia cudzie jazyky, vedia sa orientovať v svete, dokážu komunikovať. Lipianska mestská samospráva sa teda môže pochváliť kvalitným školstvom, ale aj vysokou úrovňou bezpečnostných zložiek. Priamo v centre mesta sa ich zásahu 5. mája prizeralo niekoľko stoviek ľudí. Boli to však len simulované záchranárske práce hasičov a zásah policajného zboru. Takto si hasiči a policajti pripomenuli tradičný sviatok svätého Floriána. Aj tieto oslavy sú v metropole Horného Šariša tradíciou. Tradičným športom v Lipanoch je futbal. V rámci oslav 700 ročnice zažili hráči i fanúšikovia na ihrisku športového klubu Odeva Lipany 23. júna futbalový sviatok. Už po 32. krát si takto pripomenuli pamiatku svojho rodáka a futbalového rozhodcu Antona Repeľa, ktorý tragicky zahynul pri leteckej havárii v roku 1952, keď cestoval na zápas Poľsko-Anglicko. Na ihrisku v Lipanoch ste mohli stretnúť legendy slovenského futbalu Adamca, Petraša, Galisa či Vargu. Futbaloví internacionáli Slovenska si zahrali s bývalými futbalistami Lipian. Futbal na memoriáli bol v réžii dorasteneckých výberov oblastných futbalových zväzov Prešova, Vranova, Popradu, Spišskej Novej Vsi, partnerských poľských Fajslavíc a domáceho mužstva. Počas prestávky boli jubilanti, bývalí i súčasní futbaloví funkcionári a hráči ocenení. Pohľad na dnešné Lipany zapísali do histórie aj umelci, a to na 6. ročníku Medzinárodného maliarského plenéra. V našom meste sa konal od 3. do 13. augusta. Plenér priniesol stretnutia 27 maliarov zvučných mien z celej Európy. Nechýbali medzi nimi ani 4 domáci: Mária Lašová, Eva Vološinová, Michal Falat a Jozef Kandráč. Očami, štecami a farbami výtvarníci v roku 700. výročia od prvej písomnej zmienky o Lipanoch zdokumentovali dominanty nášho mesta: Lipu, kostol svätého Martina a rôzne zákutia mesta i okolitej prírody. Udalosti v meste nás postupne previedli uplynulým rokom. A my sa opäť vraciame do septembra, tentoraz v roku 2012. Opäť sa konajú dožinky s bohatým kultúrnym programom, tentoraz ako súčasť trojdňových osláv 700. výročia prvej písomnej zmienky o Lipanoch. Jubilejný rok v Lipanoch vyvrcholil 7. až 9. septembra 2012. Mestská samospráva spoločne s lipianskou farnosťou pripravili množstvo podujatí, ktoré mali obyvateľom mesta i návštevníkom pripomenúť 700 rokov od prvej písomnej zmienky. Duchovný život v meste obohatilo niekoľko svätých omší, aj tá, ktorá sa konala v nedeľu 9. septembra v Mestskom parku za prítomnosti monsignora Bernarda Bobera, košického arcibiskupa. Boli dôstojnou duchovnou oslavou, ktorou mesto v týchto dňoch žilo. Vyvrcholením osláv bola slávnostná akadémia v športovej hale spojená s udelením cien primátora mesta a cien mesta Lipany. Zúčastnili sa na nej zástupcovia partnerských miest, organizácie na území mesta, hostia a obyvatelia, dnešní i rodáci. Čestné občianstvo bolo udelené kňazovi Pavlovi Drábovi, ktorý v Lipanoch pôsobil 23 rokov a formoval niekoľko generácií. Čo môže jeden farár urobiť uprostred farníkov? Len pre nich slúžiť. Hej? A keď sa tu čosi vykonalo, no to vykonal ľud tohoto mesta. Takže všetko, čo sa dá vypovedať nejak aj v súvise s mojím menom, vidím, že nemôže sa to vyjadriť bez týchto ľudí.
stál by som tu ako nejaký generál bez vojska. Mestu v jubilejnom roku pribudla nová dominanta. Pred kostolom bola inštalovaná socha svätého Martina, ktorá bude generáciám pripomínať 700. výročie prvej písomnej zmienky o meste. Autorom sochy je lipiansky rodák Peter Beňo. Akým mestom sú Lipany dnes? Opýtajme sa ľudí, ktorí určujú jeho vývoj, smerovanie. Sú to predstavitelia samosprávy, ale aj zástupcovia cirkví. Mesto Lipany je mladé, čo sa týka stavie, pretože to, čo je staré, zostal akurát kostol, ale rozvíja sa, má dobré vedenie. Myslím si, že keď tu príde ešte nejaký priemysel a ľudia nájdú viac práce v domácom prostredí, určite porastie. Lipany majú teraz také dve najväčšie v politike ako úlohy. Jedno je rómska minorita, čo je problém, ktorý nie je riešiteľný len na úrovni mesta, ale na úrovni štátu. A druhé je to nezamestnanosť, teda hospodársky rozvoj. Teda v týchto dvoch rovinách musíme mesto popchnúť dopredu. Mesto má ambíciu stať sa mladým mestom, preto aj ten cieľ poskytnúť bývanie, umožniť individuálnu bytovú výstavbu je vlastne takým jedným z základných cieľov, pretože keď prídu ľudia, potom môžeme mesto aj ďalej rozvíjať, či už s formou ponúkania pracovných príležitostí a rozvoja školstva, aj teda tej nadstavovej sféry, ako je kultúra a samozrejme aj iné podmienky takého rekreačného a dobrého bývania v našom meste. A čo zaželať mestu 7 líp? Slovo majú jeho obyvatelia, návštevníci, rodáci, ľudia, ktorých cesty vedú s radosťou do Lipian. Slova veľa znesú a nič nemôžem želať, čo som nedokázal, čo nebolo vnímateľné počas môjho pastoračného pôsobenia, tu už zo mňa vychádzalo. Tak keď si ľudia na to spomenú, tak asi to im vždy pripomenie to, čo im želám. Nech to znie akokoľvek frazovito, predovšetkým lásku Božiu, ktorá je v našich srdciach a ktorá sa rozlieva. Lebo to tajomstvo aj našej viery nemôžeme ohlasovať, keď ho neprežívame. Že by im lípy dlho kvitli, rosli a že by ľudia sa tu dobrí mali, že by roboty mali a že by sa im tu dobrí darilo. Pekné medziľudské vzťahy a ďalších 700 rokov ešte. Ja by som zaželal, aby čím skôr ten takzvaný vrt, ktorý tam je hore na šejbe, aby už bol konečne urobený, aby už konečne sme mali nejaké akvapark a ďalších 700 rokov rozvíjania. My len dodávame, že aj akvapark v Lipanoch bude. Slávnostné poklepanie základného kameňa sa konalo 12. októbra 2011. Táto najvýznamnejšia investícia posledných 10 ročí má pomôcť rozvoju a rozmachu mesta v oblasti turizmu, rozvoja služieb a zamestnanosti. A ako môžete vidieť, v rokoch 2011 a 2012 sa práce na výstavbe infraštruktúry akvaparku rozbehli. Symbolom mesta Lipany je lipa. Strom, ktorý rastie v centre mesta pri kostole svätého Martina už 320 rokov. V roku 2011 bol vyhlásený za strom roka na Slovensku, o rok neskôr skončil v rámci Európy na 4. mieste. Tento jedinečný strom má pre mesto veľký význam. Skúsme pred záverom nazrieť do jeho histórie. Lipa na základe stredovekých predpisov, tak každá listina, ktorá bola podpísaná pod lipou na posvätnej pôde a za účasti dvoch svedkov, mala štatút súčasnej notárskej zápisnice. Lipa po celý rok mení farby listov. Po dňu denne prechádza množstvo ľudí bez toho, aby si uvedomovali plynúci čas. Čestná občianka mesta, Lipa, prežila v meste, ktoré má 700 rokov, takmer polovicu tohto obdobia. My sme v niekoľkých minútach zmapovali jeden jubilejný rok v živote Lipian. Koľko sme toho stihli za rok? Veľa? Málo? Lipa nám to možno raz povie.